Tak, máme tu bronzového medailistu z olympijských hier v Pekingu. Tak tie oslavy už trošku upadli, alebo... Oslavy už boli, ale teraz každý je doma, každý je naspäť v klube, čiže každý máme už povinnosti, čiže to je momentálne také, čo musíme riešiť a tie oslavy ešte budú dlho trvať. Nebol som ešte ani s každým, s kým by som mal byť, ale tak snažím sa to skombinovať s tými zápasmi a s klubovými povinnosťami. Ja som sa dneska rozprával s Martinom Gernátom, ten vravel, že medailu má vo Švajčiarsku v kuchyni položenú. Kde máte vy to miesto? Už máte nejaké špeciálne na ňu? Ja už mám doma zavesenú, mám takú hokejku na stene a dresy, čiže tam som si to vyložil a je to už odložené, aby som to nenosil do sebou, nikde ešte náhodou nestratil alebo niečo. Na čo treba teraz myslieť a nezabudnúť pred blížiacimi sa majstrovstvami sveta? Lebo už predsa len budú nás mať trošku viacej aj prečítaných. Ja si myslím, že hlavne musíme ostať tak, aký sme, musíme hrať tú istú hru a myslím si, že s touto hrou, čo sme predvádzali na olympiáde, môžeme uspieť aj na majstrovstvá sveta. Hlavne si nedávať nejaké veľké ciele a byť skromný, lebo fakt nie je to jednoduché takéto niečo dosiahnuť a musíme fakt s pokorou a s tým, čo sme hrali, aj na majstrovstvá sveta. Ďakujeme pekne, nech sa darí. Ďakujem, nech sa darí.